Oh, come on. Oh. Kde to som? Zase som tu. Michael. Čo? Kde zmizol Michael? Počkaj, nie som priviazaný. Čo? Počkajte. To musel byť asi sen. Čo to stalo s mojím... Jaj. Tak sa mi to stalo pre Boha. Čo ma ten Jason zarezal? Či... Michael, toto fakt nie je sranda, vylez. On tak z niečo než odviazaný proste. Ani Jason tu není, nikto tu není. Čo tu je aspoň? V krabice. Kúsok rebrika. A čo mi je kúsok rebrik? Nemám asi u seba. Ďalší rebrik. Čože? A ďalší? Ste čudom, že to nedal asi do tých oddelených krabíc, čo tu mali byť. 3 oddelené rebríky. A zapalovač? Či tu ešte už nájdem veľa zaujímavých vecí, tu nájdem. Nejaké papiere. Fuj, kámo, rakava. Pozor, tu sú tieto... Čo? Preboha, fuj, to čo je? Klepka nejakého zvieraťa, fuj. Tu sú lokre, v nich nič není náhodou. Asi ťažko. Na čo mi je rebrík? A rebrík je tu, až rebrík je normálny, na čo mi zapal... Počkať. Zapalovač. A dynamity. Čo tu do prdele robia dynamity? Mám to riskovať? Ja neviem. Či to máme skúsiť, či to máme risknúť. No tu sú ešte... tu sú aj tieto plynové bomby, to vybuchlo pekne poriadne. Tak počkaj, ja by som to skúsil, jak to nejaké fakt moc hlboké. Zoberiem tie bomby, tak dám ich tu. A tie zdrňam, ale toto je ok. Aha, hore, počkaj, tak. Dobre, 3, 2, 1, tak. Zdrám, preč. Ty kokos, nejako pomáj. Ty vole, No, ty kokos. To bola explózia, kámo. Kde si, čau? Kde ste boli? Kamo, Jack, ty čo tu robíš teraz? No, to ti za chvíľku poviem, neviem čo sa mu stalo teraz momentálne, ale ten Jason nás pekne zriadil. Kamo, poj rýchlo sem, ja som teraz začal odbuchol, pozor na túto jehlu, daj si pozor na túto jehlu. Na ňu som sa napichol, daj si. Tak to tu pekne vybuchlo. Poj sem dole ešte. Tak, kamo. Vy sa potrebujeme dostať nejako do... Aha, tam dáme dole seno. Počkaj! Skoč to, počkaj. Uhasím tam oheň. Počkaj. Tak. Toto by sme mohli skočiť už. Spadlo sa do sena. Ty kokos. Počkaj. Ty kokos. No, celkom bolelo na to, že to je seno. Ale bez sena by to bolelo asi viacej, čo? Čo tu všetko je? Fuj, ďalšia mŕtvola. No, aha, to tie mŕtvoly sú samé po každých stenách, tak to nič. Počkaj. Čože? Tu sú... Vieš čo toto hádam myslím? Tým. Pozor, nenapichni sa hlavne, Čo tu všetko je? Tu je nič, tu je prázdnota. Fuj, bože, ďalšia lepka, kámo. Prečo tu má ten Jason alkohol? Aha, už viem, že nám ubudla jedna fľaša. Z nášho domu. No z mojej chaty. A nie dve? A dve dokonca? Pozor, ďalšia jehla. Fú, to sú samé... Na čo to bereš, kamo? Tu sú nejaké lektvary, kamo. Tak udávam sem späť. Kamo, tu sú nejaké lektvary, ty kokos. Fuj, kamo, tu sú... mŕtvoly. To tak dopadlo. Tu sú postele. Na týchto posteľách som ležal s Michaelom, kámo. A kde je Michael? Tak keď som išiel dole, tak som vstúpil na jehlu vlastne a ma to proste uspalo. A on nás asi zobral. No alebo mňa zobral, neviem, pretože keď som sa zobudil, tak som videl všetko červené, pretože, chápeš, bol stále uspatý alebo niečo. No a proste, potom sa vedľa mňa, a my ležali sme na nejakých posteľách priviazaní. Potom sa vedľa mňa a proste tam ležal Michael. A oproti nám bol proste Jason. A potom proste z ničoho než prišiel ku Michaelovi a potom začal bodať. A tak mi skončil sen. A ja som tiež On to má prečo kľúče v ruke? Čo som teraz asi našiel? Michaelové kľúče.
Ale tak to nám bude na dve veci už teraz, keď nevieme nájsť. Ale tak ešte... To je na nič, to poďme. Ja si to dám do inventáru. Sorry. Samé Kde ste vlastne ležali? Ale počkaj, ale... Ako sa chceme dostať hore? Počkaj, že by? Že by sa to dalo? Počkaj, počkaj, ja mám rebríky. Počkaj, zober si, keby, že to urobíme, že tak, skočíš na tú bariéru. Počkaj, keby, že to senka, a skočím to, ahoj, počkaj. Musíme trošku parkouru, to budeme potrebovať dostať, určite. Bože, moje parkourové skills sú zlé. Pozor. Dajte lieky preč, nám tu zavádza. Tak, počkaj. Mre. Som už hore. Dobre, počkaj, bol som hore, A počkaj, ale ja som našiel 3 kusky rebríkov, ale chyba tu 1, 2, 3, 4, 5. Chodíš nájsť 2, jak by si tu našiel dole. Ja zatiaľ idem hore. Zase ďalšia krížka, no fuj. Ten Jason musí fakt si od nejakého kultu. Fuj, a tu je nejaká odpočúvatko, nejaká škatula. Tu sú nejaké dokumenty. Počkaj, ale ja mám Michaelové kľúče a potom, čo to je na tom papieri? Michael, krížik, Jack, ešte 5, počkaj. Poradie mŕtvych. Michael X, počkaj, ne. Nemohol Michael zomrieť. Kamo, Jack, na tebou! Kamo, Doriti, kde zmizol? Doriti, čo mám robiť, kamo? On zmizol, čo Michael, ale kamo, počkaj, ne. Kamo, ne. Kamo, on je úplne bodnutý, kamo, v srdcu. Doriti. Kamo, musím niečo urobiť rýchlo. To nezvládnem sám. Už takto, keď som ďalší, viem, že som ďalší na rade ja. Mám Michaelové kľúče, či sú mi na dve veci, kamo, teraz. Sú obidva mŕtvi už. Čiže preskače to cez tieto... ja neviem. Nožík? To si zoradím. Nožík. Na čo bude mne nožík? Čo mám jak... Počkaj. 1, 2, 3... Ale to nevystačí asi. Počkať. No je to nechce... Počkaj. Nesedí ten rebrík, či... Dobre. Tak. Dobre. A tuto čo? Počkaj, tak zničím tento kus rebríku. Trošku ho posuniem. Dobre, aby som naskočil na toto. Ešte tento zničím trošku. Dobre. A teraz môžem urobiť big brain time. Kamo, fakt tu nie je ten Michael desí, či tu neschováva sa tu desí, alebo proste... Kamo, Michael! Nemôžeš byť fakt mŕtvý, kamo. Aha. Pri jeho posteli je, kamo, asi miliarda krvi. No tak, kamo, oni sú fakt mŕtvi. Kamo, potom... Kamo, mám nožík, takže ja vlastne... Poznám to. Mám nožík, takže vlastne môžem toho Jasona bodnúť. Bože, som vonku, kamo, vychádzam od toto reálne iba ja. Čo teraz? Ukáž sa! Bastard! Kamo, Toriť, je toto fakt dobrý na... Už ide. Počkaj, no... Kde si? Kamo. No, že namiesto toho... No poď! No poď ty, frajer! Kto pôjde prvý? Vysmer. Chceš ešte druhé kolo? Asi som ho bodol... Kamo, presne do rebier. Počkaj, ja som našiel nejaké kľúče dole. Kľúče od fialového... A on zmizol. Ne. Kamo, ale bodol som ho, zranil som ho. Tak poď. Idem asi na recepciu, neviem. Skúsim, proste, som nejaký telefón alebo niečo si zavolať proste policajtov, pretože... Kamo, ja zdrhnem odtiaľ to proste prakticky sám. A proste... Ostatní proste zomreli. To je proste na hovno. Som fakt zabil, ste nož do inventára. Recepcia. A už sa vyčasilo zrazu. Fú, ježiš, toto stále toto. Telefón, dobre. 158, volám. Tak. Haló? No, dobrý deň. Dovolal som sa ku policajtom. Áno. Dobre. Môžete prosím nás rýchlo prísť na moju lokáciu, kľudne si ma vystopujte, príďte na moju lokáciu, čo najrýchlejšie. Áno. Dobre, ďakujem. Dobre. Viem, že to možno bude vyzerať čudne, že som ich tu len tak zavolal. Ale proste sa tu nemôžem. Musel som urobiť čo som musel. Dobre. Už počujem sirénia. Už sú tu. Dobrý. Ste tu? Dobrý. Aj. Predstavte sa nám.
Jesse, ja som vás tu zavolal, pretože stal sa taký incident na tomto kempu. My sme vlastne, ja som to bol s kamarátmi, oni už nežijú. Nemusíte nám to vysvetľať, nemusíte. Však, Potom nám to vysvetlíte. aha, okej. Dobre, už to tam vyšetrujú, tak ja idem teda už domov. Poviem asi do nemocnice zbehnúť, pretože to, čo sa mi stalo, tak toto je asi moc kruté. A fuj, tieto veci, čo tu sú, rovno vyhážem preč. Nechcem ich ani vidieť, tieto veci, čo tu... Počkaj, ja som vyhodil kľúče, ja som demen. Tak. Mám kľúče od auta, tak idem teda domov. Mali by mi dať nejaké odškodné, tak niečo také, takže... Pohoda. Som rád, že je potom tom konec. Konečne môžem ísť domov, ale idem asi očividne domov sám. No dobre. A to sú tieto rozbité okna, ktoré som vlastne rozbil. Dobre. Tak poď tak. Dobre. Otvorím si. Dobre, a idem teda.